Čaute dámy a páni, takže dneska som sa vybral zase na Štúrec, ako inak, mám to blízko, ale zase kamión pred sebou, možno preto, že je piatok, teraz je dosť hustá premávka. Počasie tiež nič moc. Popravde, čakal som, že to bude lepšie, idem iba tak na ľahko. Na seba som hodil iba kombinézu. Nezobral som si ani nepremok, lebo som si zobral tankvak miesto zadnej tašky, ktorú väčšinou nosievam teraz na také dlhšie cesty. Momentálne chodievam väčšinou sám a tá taška na zadné sedadlo je úplne super. Od značky SV Motech. Určite som robil aj nejaké video, určite ako hovorím o tej taške. Sám by že som mu tam aj ukazoval, že jak vyzerá. Každopádne, ak si nechcete kupovať kufor, jazdite sami, určite sa oplatí. Majú dosť kvalitné veci. Tá značka, veľmi sa mi ľúbi aj ten tankvak, aj tá taška, akože super. Má to na popruhy, pekne si to môžete uchytiť, o stúpačky a buď o smerovky, alebo dávajú k tomu aj také nástavce, alebo niečo, čo si proste pripevníte o šrobík a no popruhy, nazvajme to popruhy, ktoré si pripevníte o šrobík na EŠPZ-ke a tam to potom visí a keď sa nechcete dávať o smerovky, tak si to môžete dať o to. Každopádne, ak máte ten držiak na kufor napríklad, tak výhoda pre vás, že môžete si to tam pripevniť. Lebo mne osobne akože tie zadné kufre sa moc neľúbia, alebo sú dosť veľké a je to hnusné na tej motorke za mňa teda. Nie je to asi na tých cestovných motorkách ako na naháčoch. Na naháčoch to vyzerá zvláštne. Každopádne je určite dobrá voľba. Majú ešte aj také bočné tašky, mäkké bočné tašky s nadsavcami, ktoré sa dajú odnímať, čo je dosť dobrá výhoda. Pretože keď nechcete tie tašky, pekne to dáte preč, nič vám tam nezavadza. Ako super vec. Mal som to na staršej motorke, na MT9. Tam som mal síce originál tašky z Yamahy, ale ten systém tam je taký istý. Povedal by som, že tie tašky robia tá značka pre Yamahu. SV Motech. Áno. Kopu veci. Nedávno som si všimol, že majú tam aj taký nástavec na tento tankvak, že tu máte takú podkovu pod tým, kde to proste pripevníte magnetom. A teraz spravili aj také, že si to môžete pripevniť vlastne na zadné sedadlo alebo na sedadlo spolujazca. Cez nejaké popruhy si to tam pripevníte pod sedadlo a môžete tam zacaknúť tento tankvak, že keď nechcete, tak ho môžete mať vzadu, hej, čo je akože dobrá vec, si myslím. Lebo je pravda, že keď si chcete zaláhnuť na tú motorku, tak trošku vám ten tankvak zavadzá. Hej.
A keď je to akože športový, toto je momentálne druhý najmenší, čo mám, čo majú, sami vidí. Sa mi zdá, že 6 až 8 litrov má objem, alebo 6 a 9. Niečo také. Predávajú to aj ako originál príslušenstvo v Yamahe. Akurát, že je modrý a nie červený. Ale pokiaľ nechcete nosiť ruksak so sebou, tak je to dobré. Nehovorím, že ruksak je zlý. Je to ako výhoda, nemusíte si nič akože dávať na motorku. Keďže ja mám airbag na sebe, tak nie je dobré akože mať ešte ruksak na tom airbagu. Ako keď som pozeral, tak dá sa, môžete mať, ale musíte ho mať voľný. Nemôžete ho mať taký pritiahnutý na sebe, lebo to by bol problém. By to bránilo tomu airbagu, keby náhodou vystrelil. Akože ja som s tým spokojný. Potom zastavím a môžem vám ho ukázať, že ako sa dá krásne rozšíriť a ako to vlastne vyzerá. Zmestí je tam do toho celkom dosť. Ono sa to dá vlastne dvihnúť dohora ešte a potom si vlastne ukážeme, čo tam všetko mám. Teraz si ale dáme trošku takú kratšiu jazdu, svížnejšiu, uvidíme, ako sa nám podarí a ideme na to. No, videl som ho. Kamionik. Čelovica s kamionom by nebola, boha čo? Bohovie, aká zábava. To asi nikto nechce. Nikto nechce čelovicu ani s autom a nie ešte čelovicu s kamionom. To je istota. Istota, že keď chcete obehnúť a zaváhate, tak sa vám tam vyjebe nejaké auto. Jak sa hovorí, kto zaváha, nejede. Aby som neklamal, máme tu 15 stupňov. Momentálne mám na sebe iba funkčné prádlo a kombinézu. A cítim taký jemný chládok. A musím povedať, že niekedy sa mi to ľúbi. Aj keď je to také, povedal by som, osviežujúce. I tak by som to nazval. Aj keď jasné, že na nejaký dlhší čas to už není Boh vie čo. Ovce. Ovce a kravy. Kedy si tu boli, ako môžete vidieť, kopa stromov. No veľmi dobre spravili, že to takto vypílili. Teraz je krásne vidieť na tú cestu. Vtedy ste išli tak náslepo. No, zapneme si trošku aj vyhrievané rukovete. Nech
nás trošku zahreje. Zobral som si aj druhé rukavice, letné, podotýkam. Dneska akurát vychádza posledný deň, čo má byť na hovno počasie. Potom už začne 30-ky. Nie som mal pôvodne spoločnú jazdu s kamarátom, ale odvolal to kvôli tomu počasiu. Je pravda, že on má staršiu motorku a pravdepodobne tam nemá ani tie elektronické asistenty a myslím si, že keď je napršané, tak tam stačí nejaká chybička a môže ísť k zemi, takže mu sa to moc neoplatí. Samozrejme mňa môžu zachrániť trakčná kontrola, hej, ale nespolieham sa na to. Toto je taká záľudná zákruta, keby ste to išli. Pretože je z kopca trošku. Tam na tom štúrci asi prší, tak to vyzerá, ak to je štúrec. A čo hovoríte, vyzerá to celkom krásne, takto tie hory. Nachádzame sa na Štúrci, práve prší, ako môžete vidieť. Teraz ma trošku mrzí, že som si nezobral tú textilnú bundu, lebo je tu aj tak chladnejšie. 13 stupňov, myslím. Áno, 13 stupňov. Je to cítiť. Trošku je tak sviežo, ako som už hovoril predtým. Nie je to nič strašné, ale nie je to také nádlho, že by si to vydržali, potom si už taký poprefúkaný. Je vám zima. To mal čo? To mal BMW? Bolo to také sfarbenie však. Ale musím povedať, že dnes nemám ani náladu nejako driapať za plyn, len si chcem užívať jazdu po dlhom čase. A kde inde si ju užiť ako na Štúrci, aj keď a samozrejme to sa dá hoci kde. Aj keď je upršané počasie, ale vtedy je aspoň dobrý vzduch vonku, určite to poznáte. Neprší nejako veľa, ale musím povedať, že ten nepremok by sa zišiel aspoň na vrch, aby toľko nefúkalo. Lebo mám túto kombinézu, čo mám na sebe, tak je akože perforovaná, takže je to cítiť taký Vánok. Mimochodom už som vydal video, kde som takto vyšiel cez Štúrec smerom do Telgartu. Odkaz na to video vám dám sem, takže môžete si ho potom pozrieť. Je tam
veľmi, ale veľmi krásna trasa. Ľúbilo sa mi to. Už som tam bol párkrát, myslím, že možno, že 2-3 krát som tam už bol v tom Telgarte. Vtedy ale ešte nebol spravený asfalt na tej ceste a ako je paráda. Parádna cestička, klukatá, aj keď taká užšia. Pamätám si, že som tam natrafil aj na nejaké kamene popadané, takže treba si tam dávať pozor. Vtedy ma zrovna brzdilo nejaké auto, že som nešiel ani rýchlo, ale to vôbec nevadí, pretože som aspoň sa mohol dobre vyhnúť tomu kameňu, lebo bol dosť veľký a to keby zoberete kolesom, tak asi to nedopadne dobre. Každopádne mám aj dosť zošľahané gumy. Už sú vhodné na výmenu. Budem ich meniť, už mám aj vybraté aké, a to Michelin Road český. Som zvedavý, aké budú, lebo keď som pozeral nejaké videá, tak pochvalujú ich. Čo sa týka takto na cestu, že grip majú dobrý, zásucha a zamokra tiež. Je to Micheliny sú jedni z gum, ktoré excelujú, čo sa týka prilnavosti zamokra. A ja akože mám v pláne chodievať aj počas daždivých dní na motorku. Samozrejme, nie vždy, nemôže byť búrka, musíte, keď prší ako takto, ako je teraz, tak je to úplne super. Ako, nie, no, úplne super je, keď neprší, hej, ale je to také, že sa to dá, hej. Keď prší tak strašne, že nevidíte ani pred seba poriadne, tak vtedy radšej ostať doma, samozrejme, ako ísť na motorku. Ale vtedy sa to dá, keď je, no dá sa to, keď je takéto počasie ešte. Dneska si dáme iba takú pomalšiu jazdu, kľudnú, pretože niekedy je dobré aj takáto jazda a vychutnávať si okolitú prírodu, povedzme to tak. Pozerám, že či tu nie sú náhodou nejaké kamienky, šrobiky alebo tak, lebo nechcem dostať defekt. A do piči som sa vybral, že idem už a zase kamión sa tam jebol. Mňa jebne. Ale spravíme to inak.
Ideme ešte dolu. Zás som to otočil zase kamiona. Je toto možné? Povedzte. Je to možné, aby si stále mal kamión pred sebou? Je to možné, nemožné? To bola paródia na pesničku od Elanu, myslím. Ty kokos, no. Neverím, on nás púšťa. To je aký frajer? Kamionista. Dobre on. Nemal som to na kamere, ale henta dodávka vpredu išiel obiehať koľko do zakruty, no pred zakrutou, hej. Dostal sa do polovičky toho kamionu, potom vlastne zistil, že na to nemá, aby ho predbehol, tak sa zase zaradil naspäť. Keby išlo nejaké auto proti smere, tak čelovnica jak vyšita. Zrovna som vypol kameru, reku, že jebem na to, lebo som sa iba vliekol za tým kamionom, nie? Tam na tej druhej strane toho štúrca teplúčko bolo, tuto zase prší. No mrholi, no zárosenú príľubu. Sa hovorí, že zober všetky hrubovce. Mohli by spraviť akože cestu len na tejto strane. To by bolo super. Výhoda takéhoto počasia, že je chladno a prší, je aj to, že nebudete dostrelaný od múch. Prečo by som bol dostrelaný od múch? Aby bolo teplo a nepršalo. Koľko ten zvuk. Človek by to držal iba v otáčkach. A jak si to krásne strieľa. Boha tam. Boha, a čo to musí robiť, keď tam nemáte ten katalizátor? Čo musí byť niečo neskutočné. Koko, dneska tých kamionov, ale ide. Wow. Takto po celý čas som išiel do piči pomaly, že som to poriadne nepočul. Teraz keď som to trošku vytočil, tak wow, paráda ten zvuk. Teraz keby spomalil, alebo by nešlo auto, teoreticky by sa ho dalo obehnúť. A tento na tejto Q5 sa bude tiež jebať dopredu.
Aj, ide auto. Sakra. Škoda. A jebem na to. Jebem na to. Musíme ísť postupne. Multistráda, no. Pekná motorečka. Akurát som minule videl nejaké obrázky, že kde dali takto čelovicu s motorkou. Ma to napadlo, keď som ho videl oproti. Dobre, dámy a páni, to bolo na dnes všetko. Malá jazda, Teštúrec. Niečo sme si povedali o tomto Tagwacku, ktorý som vám vlastne zabudol ukázať. Takže dotočíme to niekedy potom. No, proste dá sa dvihnúť ešte vyššie. To je celé. Dobre? No, ahoj.